Inak úplne by som zabudla, Peťa vás pozdravuje. Herečka, pozdravuj nás. Akože mám ju rada, ale vôbec nie je taká fitnesska, jak zo seba robí. Minulé som ju tu videla, jak pučiť čokoládu do hlavy. No a ten jej Mareček, akože topánky za 600 eur, akože očividne z ním nie je čisto z lásky, ako to ona hovorí. Keby len to, však ju ešte aj podvádza. Odkiaľ máš, prosím ťa? Ja som strašne šťastný, že ste prišli na natáčanie práve ku mne. A ja viem, že by som sa s vami nemal rozprávať, ale je to úžasný pocit. No veď Zuzka Peti povedala, že Ivanina sesternica to povedala a vraj to nebolo iba raz. To bol celkom extrém. Alica, idete riešiť to kradnutie? Hej, chceme trošku čo poriešiť. Tak ja vás tu niekam idem robiť svoje. Dobre, ďakujem. No, kamoši, môžem? Počujte, že by, neviem, či si všimli, ale by už trebalo pomaly človek myslieť na to, že ako ukradneme našu triednu knihu. Celú tú školu tu proste riešim asi s 3 ľuďmi, lebo sa tam nemá kto v tej skupine vyjadriť. Keď sa snažím s nimi nejak proste komunikovať, či v triede, alebo proste v skupinkách, samostatne každému písať, nikto sa mi nevyjadruje, nikto mi nedá nejakú reakciu. Keď už po nejakom mesiaci sa mi konečne niekto vyjadri ku niečomu, proste nikto sa nechce angažovať, každý len dúdre, chátu na dozvuky ešte stále, proste len sa dohadujeme na 3 roky. Oznámka, dokým sme sa dohodli, to bolo dobre, že nie pol roka sa to riešilo, v marci sme to mali kedy poriešené, no sa to vyriešilo v septembri samozrejme definitívne. Proste katastrofa, s fotkami nikto není spokojný, všetko zle, všetci len dudrajú. No ale už uvidíme, jak bude, dúfam, že všetko dobre dopadne, i toto kradnutie, že dajak bude, že dajak bolo, dajak bude, no a že všetci budeme aspoň trochu spokojní. Čiže neviem, či ste už mali nejaké návrhy, alebo si aj niečím rozmýšľali, poprípade ste niečo super úžasné videli, ale hej, tak by sme to mohli teraz spolu vymyslieť, to dať dokopy. Skúste tak asi skôr sa vydohodnúť v skupinkách, alebo tak, ak sa bavíte a príďte mi to povedať a potom na 7 hodine sa spolu dohodneme, že čo? Chlapci, nechceme dačo vymyslieť na tú triednu knihu, alebo dačo na to kradnutie. A čo? Neviem, dačo. A dajte dole mobily, ne? To normálne vymyslíme. Okay. Ako? Máš už niečo vymyslené? Nemám, však preto sa pýtam. A Dano, daj dole, prosím, ten mobil. No, ja však tam ja nechcem byť. Však čo vymýšľate, to proste zoberte. Uj, ty tam, čítaj si knihu, kamo Maďar, leží. Maďarko, furt hovorím, že mi tak nemáš hovoriť. Pust ma, prepáč. Pust. My máme toho sama radi, ale občas je až príliš ľahké si z toho liberála robiť srandu. Občas mi je sama ľúto, ale dnes ne. No, ja mám jedného dobrého kamaráta zo Seníka z detského doma, dobrý chlapec, ale by nám to vedel za nejakých 20 € poriešiť, si myslím. Hej, kamo, a ja ty peniaze si nakreslím, ne? Aké šaty sa mi podarilo nájsť na školu. Super, krásne. Berte si koš, dievčatá, to pre vás. Ďakujeme. Ešte, ja som počúvala včera v podcaste, že sladké k dobré k učeniu. No, keď už máme to sladké na rozmýšľanie, nechceme skúsiť napísať scenár na kradnutie. Ja by som aj, ale mám fakt plnú hlavu toho dizajnu a ten umelec sa ešte stále nevie rozhodnúť, že čo vlastne chce. Muži, keby si vedela, koľko sa môj frajer rozhoduje. Tak nie každý môže byť Harry Styles. Ja aj tak nemôžem byť dlho, lebo ešte idem kúpovať s mamkou šaty na oslavu, takže... Tak niekto iný to urobí. No, celé sa to začalo jedno krásne pondelkové ráno. Ja viem, ja a pondelkové dieťa, hej. No a mamina mi už od malička vravela, že som taký iný, odlišný od druhých detí. A vlastne už keď oni v tej porodnici, v tej nemocnici plakali tak monotónne, tak falošne, tak už vtedy mamina videla ten rozdiel medzi mnou a inými deťmi. Sedela som s ním 3 roky v lavici. Je to jeden zo spolužiakov. Ale ako sa vedľa neho opisuje,
Pretože keď sa niekto pozerá našim smerom, pozerá sa na neho. Chlapci, ideme do bufetu. No čo? Vymyslel si už niečo? Dajte mi všetci pokoj s tou triednou knihou. Ja tam fakt nechcem byť a zase to dopadne tak isto, že každý si bude robiť, čo chce. Na čo? Akože to vážne? S týmto máme pracovať. Potom sa spustíme zo stropu v čiernych kostýmoch a ukradneme triednu knihu rovno pod nosom. Super, čo? Čo si taká unavená? Bolo som, ale... Klasika. Kus naspidovaná si, či? Na čo ti to treba robiť, však to zrobia iné? Lebo nestíham nič. Chcem ísť domov, pretože sa mi treba učiť biológiu, už ma z toho bolí hlava. Aj tak je to celé bullshit, však si to o rok nikto nebude pamätať. No tak očividne už sa všetci domov, tak verím, že máte nejaké návrhy, napady, môžete ich teraz povedať, aby sme sa už teda vytratili čím skôr. Tak, my máme si, že tam jeden taký nápad, keďže som sa až takto dopadne. Sorry, pardon, sorry. My máme jeden taký nápad, tak by sme nám ho chceli ukázať. No idem, môžeš. Nie ste hladní, bo ja hej, potrebujem si ešte niečo vybaviť, čiže čo ak by sme sa vytratili z tejto inštitúcie? Ja neviem, mne to príde také predvídateľné klišé. Bože, akože keď sa ti to nepáči, čo keby si to čo vymyslela ty? Sonia, a ty prečo nie si pre zmenu aspoň raz ticho? To akože nie je dokument o mne? To mi nikto nepovedal. No a prezradíte mi, ako sa volá tento film? 24 hodín v triede Sexy Billy Kexy. Aha, no a môj manažer o tom vie? No ja súhlasím s Baškou, že to je celkom blbosť. Ej, ty si blbosť. Akože na čo som sa potom celá prezliekala? No ja som ti nemohla povedať, že nič nemáme, lebo každý dobre vie, že ty by si sa nijak na to nepripravila, takže sa nečuduj. Dievčatá ma tak dlho presviečali, že sa mám prezrieť za triedného a nakoniec nič. A ešte mi hovoria, že to nie je uveriteľné. No toto nie je reálne. Kedy som sa ja nepripravila na niečo? Ako to... Ale prd. 300 hrmených do vás. Ja to nemôžem tu s takými špekulantmi. Ja sa snažím, kašľam na to celé a vy tu píšete, draftujete a nič to nebude. Hovor zase, ja tu nebudeš čím prijazovať, aj. K nám? Čo je zle na tom byť k nám priradený, ty malomestský podnikateľ? Ešte raz mi tak povieš a... Prestaň žrať. Počula som nejaký hluk z triedy. Možno to bola hádka, ale keď som sa započúvala do ľubozvučného rytmu slov, bola som na nich pyšná. Skromne môžem povedať, je vidieť, že som ich na maturitnú skúšku pripravovala ja, pretože aj počas hádok sa vyjadrujú gramaticky správne. Keď som počula, môžeme sa na to namiesto môžeme, bola som na nich pyšná a srdce mi zaplesalo. Vtedy som to pochopila. Má to zmysel. Práca učiteľa je poslanie, nie povolanie. Môžete byť prosím ticho, niekto sa tu snaží čítať. Ty buď ticho a snaž sa vymýšľať. Staraj sa radšej o seba. Že vám všetkým nie je hanba. Toto je nemožná trieda.
Drahý pán učiteľ, ďakujem vám za krásnych 5 rokov s nami a v mene celej triedy by som vás chcel pozvať na našu stužkovú slávnosť, ktorá sa uskutoční v PKO 10.11. Ďakujem veľmi pekne a pozvanie príjmam.